Čas je život. Plýtvanie časom je plýtvanie životom. Keď sa na túto vetu pozrieš z rôznych svetových optík, uvidíš niečo fascinujúce. Všetky sa zhodujú, každá iným jazykom, že čas je najvzácnejšia forma existencie. Poďme na to. Biblia nehovorí o manažmente času, hovorí o správcovstve života. Efezanom 5.16 vykupujte čas, lebo dní sú zlé, rovná sa čas je obmedzený, preto je posvetný. Žálm 90.12 nauč nás počítať naše dni, aby sme získali múdre srdce. Biblia učí, že čas je dar, človek za nesie zodpovednosť. Plýtvanie časom rovná sa plýtvanie poslaním. Boh nedáva život len, aby bol, ale aby sa použil. Psychológia hovorí jasne. Kvalita života rovná sa spôsob, akým používaš čas. Ľudia v depresii a úzkosti žijú v minulosti alebo v budúcnosti, neprežívajú prítomnosť. Ľudia so spokojnosťou, šťastím a progresom investujú čas do vecí, ktoré prinášajú rast, radosť, vzťahy a zmysel. Psychológia upozorňuje, že čas, ktorý míňaš na nezmysly, znižuje sebavedomie. Čas investovaný do zmysluplného rozvoja zvyšuje šťastie, pretože mozog ti stále posiela signál. Čo robíš so svojím časom, to si. Filozofia vníma čas ako mierku existencie. Platón, stratený čas je smrť duše zaživa. Aristoteles, človek je tým, ako používa svoj čas. Nietzsche, premárnený čas je premárnený človek. Filozofii sa zhodli. Zmysel života sa nehľadá, on sa tvorí tým, ako používaš čas. Čo dominuje tvojmu času, dominuje tvojmu charakteru. Scientológia je extrémne priamočiara. Kvalita života rovná sa kvalita produktivity. Najväčší hriech je premárnený potenciál. Podľa nej je človek tvorca, nie pozorovateľ. Nehnuteľný človek stagnuje. Človek v akcii rastie. Scientológia učí. Čas bez tvorby rovná sa úpadok. Čas v tvorbe je sila, identita a radosť. Najdôležitejší pocit človeka nie je zábava ani úspech. Je to pocit tvorím posúvaním. Stoici išli ešte ďalej. Každá sekunda života je požičaná, nie je garantovaná. Seneca, nie je málo času, ktorý máme, je mnoho času, ktorý premárnime. Marcus Aurelius, človek, ktorý mrhá časom, mrhá sám sebou. Stoici učia kontrolovať svoje myšlienky, konať rozumne, neplýtvať energiou na to, čo nemôžeme ovplyvniť. A dať maximum tomu, čo ovplyvniť môžeš. Pre stoika je plytvanie časom duchovná smrť, život bez vedomia, bez rastu, bez účely. Všetky pohľady spolu, rôzne svetonázory, rôzne kultúry, rôzne jazyky, ale jedna spoločná pravda. Čas rovná sa budovanie seba plus budovanie sveta.